Po štvrtkovom zápase proti Ludogorcu povedal tréner Spartaka Michal Gašparík, že nedeľný duel so Skalicou bude v zime s málom divákov a brániacim súperom. Jeho slová sa minimálne v prvom polčase naplnili. Dve šance na skórovanie mal Ďuriš, raz ho chytil Junas, potom netrafil bránu. Na opačnej strane Takáč vychytal Sobčíka. Druhý polčas sa niesol v úplne opačnom duchu. V 47. minúte Junas opäť vychytal Ďuriša, následne o 5 minút neskôr aj Zelkoviča. V 54. minúte mohol otvoriť skóre Šulek, no z 5 metrov nechal vyniknúť brankára hostí. Pol hodinu pred koncom hry sa Spartak dostal do rýchleho protiútoku. Erik Daniel poslal presnú loptu na hlavu Zelkoviča, ktorý zvýšil na 1-0. V 67. minúte sa ukázala strelecká smola Michala Ďuriša, ktorý sám z oči v oči Junasovi nastrelil brvno a z následnej dorážky neúspel ani Paur. Na posledných 10 minút vybehol na ihrisko uzdravený Marko Ďuričin, ktorý 4 mesiace pauzoval pre problémy so srdcom. V prvej minúte nadstaveného času si prebral loptu na hranici 16 a svoj ligový návrat okorenil gólom. Spartak Trnava pred 2600 divákmi zvíťazil nad Skalicou 2-0. Prvý polčas ako tak dobre a druhý polčas škoda toho, myslím, že aký vlastný gól. A keď hovorím, keď sme to od tej 60. 70. minúty udržali, myslím si, že ten futbal by bol otvorenejší a keď sme mohli, by sme možno mali nejakú šancu, aby sme vyhrali, ale dali oni ten prvý gól a tu v Trnave, keď sa väčšinou dá prvý gól, tak väčšinou to nevyhrá. Bez futbalu som bol naozaj dlho. Pri tom gole som mal šťastie, ale ako útočník to občas potrebujete. Som rád, že som mohol pomôcť týmu, aj keď som hral len 12 minút. Keď som išiel na ihrisko, tak som si hovoril, že sa mi možno podarí raz vystreliť a podarilo sa. Je to krásny pocit dať opäť gól. Dneska z našej strany nie je čo hodnotiť. Veľmi zlý výkon. Trnava bola vo všetkých herných činnostiach o triedu lepšia a zaslúžene zvíťazila. Škoda, že sme nepridali skôr ten druhý, lebo by nám priniesol taký kľud. Do toho mužstva ešte väčší, ale sme spokojní aj s výsledkom, aj s tým, že sme tú hru mali po celý zápas pod kontrolu a myslím si, že zaslúžené sme dneska zvíťazili. Rok 2023 ukončia Spartakovci na svojom trávniku 17. decembra, keď v poslednom kole zimnej časti Nike ligy privítajú Michalovce.